Nevyvolávajte duchov, nerobte nič, čomu fakt nerozumiete, nerobte to s frajeriny, nemusí sa vám to vyplatiť. Áno, to, že ste to niekoľkokrát robili a nič sa nestalo, neznamená, že to môžeš robiť. Poďme si pozrieť videjko od Infinite Fear. Duchovia, mimozemšťania, bosoráctvo a humanoidné bytosti na Slovensku. Paranormálne javy a záhady, ktoré fascinujú celý svet, sa nevyhli ani našemu malému Slovensku alebo našim českým susedom. Určite si v tomto videu porozprávame aj zaujímavosti, o ktorých ste pravdepodobne nevedeli, napríklad, že rituál exorcizmu sa mohol kľudne vykonávať u vašeho suseda. Kto vie? Pohorie Tribeč a UFO. Pohorie Tribeč patrí v posledných rokoch medzi najznámejšie, lomeno najzáhadnejšie miesta na Slovensku a dosť tomu pomohla aj filmová adaptácia Trhlina. Prvou legendou Pohoria Tribeč, ktorá zaznamenala v krajine hmatateľný dôkaz v podobe kríža, je jarmočný kríž na Javorovom vrchu. Informácií o tejto udalosti sa nedochovalo veľa. V kronike obce Zlatno sa táto udalosť spomína na prelome 18. až 19. storočia. V tom období viedla cez Javorový vrch furmánska cesta, ktorá krížovala pohorie Tribeč. Práve po nej prechádzala skupina 8 predajcov z dediny, ktorí sa vracali z jarmoku v Topolčanoch. Domov sa však títo predajcovia nikdy nevrátili. Našli ich mŕtvych na mieste, kde je dnes umiestnený spomínaný jarmočný kríž. Zarážajúci je fakt, že ich telá boli pokryté škrabancami a taktiež mali veľké množstvo zlámaných kostí. Špekulácie, že to mohli byť zlodeji, boli popreté, nakoľko tieto obete neboli okradnuté. Tiež sa povrávalo, že sa navzájom dobili a zabili sa navzájom. Ale kde je pravda? To sa my už nikdy nedozvieme. Ku mne sa však dostal dosť zaujímavý príbeh, ktorý sa stal jednej partii ešte v roku 2013. Štyria chalani z partie mi nezávisle rozprávali príbeh o tom, ako sa im nad hlavami objavil gigantický lietajúci tanier. Ten nezastavoval a okrem toho, že ho skoro vôbec nebolo počuť, nabral smer na mesto Partizánske. A že v Partizánskom sú mimozemšťania, ja som to vedel. Ale verte mi, keby ste o tom hľadali správy, tak by ste sa o tom nikde nedočítali. Duchovia a démoni, poď do mňa. Výskyt paranormálnych javov v podobe zlovestných dušíkov sa na Slovensku väčšinou spája so strašidelnými miestami, kde sa dôkaz o týchto paranormálnych javoch snažil zachytiť nie jeden amatérsky lovec duchov. Hovoríme o strašidelných miestach, alebo dokonca o celej dedine, ktorá sa nachádza na Slovensku. Ako príklad si však môžeme povedať aj o strašidelnom dome, ktorý sa nachádza pri Štiavnických baniach. Starobilá 500-ročná stavba v Štiavnických baniach si svojou tajúplnosťou vyslúžila povesť strašidelného domu. V minulosti vraj slúžila ako továreň na výrobu pušného prachu, ale slúžila aj ako vojnový úkryt. Podľa histórie v nej žila aj rodina, ktorá za záhadných okolností celá vymrela a dodnes tam straší. Mnohí miestni obyvatelia vzhľadom na jeho dlhú históriu stále veria, že v noci sa v dome deje niečo zvláštne či nadprirodzené. Ako druhý príklad môže byť táto opustená budova. Kaštieľ v obci Abraham v Galandskom okrese roky slúžil ako odborný liečebný ústav pre deti trpiace obezitou. No v roku 1993 vyhorel. Odvtedy sa objekt nevyužíva a chátra. Z tých 20 ľudí, čo tam hrajú paintball, vieš? Ktorí tvrdia, že práve z tohoto miesta je počuť ešte detský krik, kroky a rôzne iné desivé zvuky. Na Slovensku sa však objavili aj príbehy o duchovým menom Poltergeist. Hrozivé búchanie, ktoré sa ozýva príbytkom, posúvanie predmetov, praskajúce žiarovky. Pre väčšinu týchto zvláštnych fenoménov sa dokáže nájsť aj logické vysvetlenie, ale na druhú stranu pre niektoré nie. Slovo poltergeist pochádza z nemčiny a znamená to hlučný duch. Ide o neznámu silu alebo nadprirodzenú bytosť, ktorá sa pohybuje po príbytkoch a robí strašný hluk a bordel. Pre tých, čo ste nevedeli definíciu poltergeista. Jeden konkrétny prípad o vyčíňaní poltergeista na Slovensku sa stal v roku 1933 v Košiciach. Žena menom Barbora pracovala ako slúžka. Nemala však na starosti iba jeden dom, ale pracovala vo viacerých domoch. V jeden deň mala prácu v dome, ktorý bol blízko Urbanovej veže v Košiciach, čo je údajne stavba, kde tiež straší. Podľa jej svedectva sa už od príchodu do domu necítila dobre a v jeden moment zahliadla, ako okolo nej začali levitovať kamene a rôzne predmety z domu. To ju prinútilo z domu újsť a odvtedy sa rozhodla, že do toho domu nevkročí. Myslela si, že tieto javy skončili, keď ju prepustili, no tieto javy sa opakovali na každom mieste, kde sa presťahovala. Ako som už povedal, ľudia si spájajú duchov a démonov hlavne s opustenými budovami. Veľakrát sa s nami môže pohrať aj naša hlava, a to hlavne pri úmrtí blízkej osoby.
Niektorí ľudia by po tejto nepríjemnej udalosti dali kľudne aj dušu za to, aby mohli povedať posledné s Bohom milovanej osobe. S týmto sú však spojené veľmi nebezpečné tabulky Ouija, vyvolávanie duchov alebo bosoráctvo. Prosím vás, hovorím to vždycky, keď sa načrtne táto téma. Musím povedať vec o tarotových kari, veštby, proroctva, čítanie z ruky, z čajových lístkov, seansy, dokonca aj yoga, čo niektorí ľudia nechápu. Nehrajte sa s týmito vecami, nevyvolávajte duchov, nerobte nič, čomu fakt nerozumiete, nerobte to s frajeriny, nemusí sa vám to vyplatiť. A pre ľudí, ktorí nevedia, čo znamená výroková logika, to, že sa vám doteraz nič nestalo, neznamená, že to môžeš robiť. Keby niekto povedal, jazdím doteraz 10 rokov bez vodičáku a nedostal som pokutu. To neznamená, že jazdiť bez vodičáku je dobré, áno? Nemusíš privolať svojho milovaného. Môžeš privolať negatívnu entitu, ktorá ti spraví zo života peklo. No, svojho milovaného nikdy neprivoláte, zobuďte sa. Tu už by ti pomohol jedine. Možno si hovoríte, exorcizmus? Nie je to len americká senzácia hollywoodských filmov? Veru nie. Na našom malom Slovensku je ročne evidovaných viac ako 200 žiadostí o exorcizmus. Samozrejme, sila sugestie najhorším posadnutím zo všetkých a tak preto nie každé démonické posadnutie musí byť hneď skutočné. Ide tu ale o 200 plus prípadov exorcizmu, ktoré sa dejú každý rok na našom Slovensku. V 90. rokoch bol napríklad vykonávaný exorcizmus v malej dedinke menom Chynorany. Ďalej je na zozname Nitra, Pezinok, Bratislava, Košice a Poltár. Démonické posadnutie opisuje aj jedna nemenovaná Slovenka, ktorá svoj zážitok opísala na sociálnych sieťach. Najprv som mala depresie, zlé sny a zmeny nálad. A nakoniec som sa nedokázala ovládať. Mala som chuť zabiť svoju rodinu a všetkých okolo som nenávidela. Pre človeka musí byť toto naozaj extrémny zážitok a verím, že nikto z nás by to nechcel zažiť. Je tu však jedna vlastnosť našich slovenských predkov, ktorá bola dlhé roky odsudzovaná katolíckou cirkvou a zašlo to až do najväčších extrémov. A povedzme, že sa exorcizmom netrápili. Rovno použili oheň. Upalovanie čarodeníc a bosoriek patrí k najtemnejším stránkam európskych. Jasné, no nevedeli čo na to, tak ich začali páliť, no. Dejín. Nevyhlo sa im ani Slovensko. I keď je pravda, že mnohé súdy u nás skončili oslobodením alebo iba miernym trestom, aj tak mnohé nevinné obete zhoreli na inkvizičných hraniciach. Bolo to veľkolepé divadlo, pri ktorom rozhorčený dav veril, že opaluje skutočnú čarodenicu. Ak domnelá bosorka odolávala mučeniu a bola pri vedomí, použilo sa zelené drevo, ktoré horí pomalšie, aby predlžili jej utrpenie. Celkovo na Slovensku prebehlo počas 250 rokov viac ako 1000 inkvizičných súdov. Odsúdených a popravených bolo okolo 450 žien a mužov. V slovenskom meste Krupina sa zachovali záznamy, v ktorých sa opisujú výpovede odsúdených žien pred tým, ako boli upálené. Je naozaj desivé, že napriek tomu, že tieto priznania boli vynútené na mučidlách, tak pisár ich dokázal zapísať krasopisným písmom. Boli to teda skutočné bosorky? Zlé, podlé a s bradavicou na nose? Dá sa povedať, že nie. Za čarodenicu boli považované príliš krásne ženy, príliš škaredé ženy, ryšavé ženy. Že ryšavé ženy. Ju samé. A tak ďalej, mohol by som pokračovať do nekonečna. V dnešnej dobe je už mágia a bosoráctvo praktizovaná, dá sa povedať, ako koníček. Arty, meditácia, alebo nejaké astrálne hrátky. No v minulosti to mohlo byť inak. A nie je vylúčené, že sa na Slovensku diali satanistické rituály. A žena, ktorá bola v tej dobe o trošku iná ako ostatné, skončila na hranici. A v mene koho asi zabíjali títo veriaci ľudia tieto domnelé bosorky? No samozrejme to robili v mene Boha. Ako ste mohli počuť v posledných minútach, na Slovensku je naozaj veľa paranormálnych javov a desivých záhad. A mne to nedalo, aby sme si nepovedali v jednom rebríčku o desivých miestach na Slovensku. Na sídlisku SMP v Michalovciach nájdeš opustený panelák, ktorý miestni nazývajú aj Michalovský Černobyl. Postavili ho v čase, keď sa komunistický režim na Slovensku chýlil ku koncu. Z pôvodného plánu postaviť do nových bytov nakoniec zišlo. Výstavba skončila po 3 rokoch a budova začala chátrať. Panelák síce obohatili plotom, no ten už je minulosťou. V súčasnosti v desivo vyzerajúcej budove prebývajú bezdomovci a narkomani. Všade prítomné sú aj myši a potkany. Michalovčania tvrdia, že tam aj straší, no vzhľadom na súčasných obyvateľov paneláku sa niečo čudovať. Bývalá psychiatria v Pezinku je už dlhé roky ovenčená mnohými mrazivými historkami. Pôvodné priestory nemocnice sú dnes v dezolátnom stave. Príbehov o tomto mieste nie je málo.
Nečudo, že je obľúbené medzi lovcami duchov. Podarilo sa im na nahrávke zachytiť hlas, ktorý im povedal, že tam býva. Zrúcanina starovekého hradu Sítno je roky preslávená záhadami a mystickými poverami. Rytieri tu vraj prebývajú dodnes a sú pripravení tunajším pomôcť, keby sa ocitli v núdzi. No hrad je označovaný aj ako domov nenarodených duší, alebo kolujú zvesti, že sa tu nachádza pekelná brána. Sídlo krvavej grófky Alžbety Bátoriovej patrí k celosvetovo známym strašidelným miestam. Údajne vraždila a mučila mladé dievčatá. Hoci historici nikdy nedokázali, že sa skutočne kúpala v ich krvi. Čachtický hrad však aj napriek tomu láka množstvo zvedavcov. Údajne tam dodnes počuli hlasy umučených obetí grófky. Bol som tam, nič som nepočul. A 21. augusta 1614 ju tam našli mŕtvu. Údajne tam môže byť dodnes zamurovaná. Jasné, nemá čo robiť, no bude tam zamurovaná. Pivnický zámok patrí k tým najkovalejším na Slovensku a tradíciu strašenia si tu pripomínajú aj prostredníctvom Festivalu duchov. Zaujímavá záhada však vznikla v hrobe grófa Palfiho, ktorý zomrel v roku 1908. Pochovali ho do sarkofágu, z ktorého za pár rokov začala vytekať tmavá tekutina pripomínajúca med. Povesti hovoria, že to boli grófové slzy, ktorý smútil, že potomkovia ignorovali jeho poslednú vôľu a rozpredali majetok zo zámku. Niektorí slzy tiež pripisovali krádeži oltáru, ktorý zmizol v roku 1933. Podľa vedcov išlo o mineralizované pozostatky, ktoré vznikli chemickou reakciou. No keď v roku 1995 ukradnutý oltár vrátili, slzy zo sarkofágu prestali tiecť. Veľmi dobré videjko. Krásne.